prichádza môj druhý host, Dano Dangl. Ahoj. Ahoj, čau, čau. Ahoj, ahoj, vítaj. Som veľmi rád, že toto je kráľovná hádanie. No tak do teba. Ďakujem. Som rád, že si konečne zavítal do neskoro večer. Vítaj. Prosím ťa pekne, no ako sa máš? Lebo ty strašne veľa toho, nie? Ale je toho veľa, no tak je toho veľa, bohužiaľ sa nebudem sťažovať. Áno, je toho... Bohužiaľ sa nebudem sťažovať. Nie, ale mám radosť toho, že je to veľa zase, samozrejme, no. No ale ty si nechcel, nie, že herectvo, že ty si chodil na nejakú úplne inú školu. Vieš čo, áno, tak ja som začal fotiť ešte v mladosti, v detstve. Aha. A ja som bol celkom... Už boli foťaky vtedy? Boli tak... Ale čierno-biele, nie? Že... Čierno-biele, to ešte keď si pamätáš, čo robili tie dýmy. Áno, tak... Ale ja som fakt, že fotil celkom akože úspešne, dokonca tam, kde je dnes prezidentský palác, tak tam bolo také, že pionierský palác to bol vtedy. Áno. Tam sa konali rôzne súťaže a niekoľko súťaží, čo ja som aj vyhral. Dokonca. Toto? Také. Ja som nevedel o tebe. Čiže som fotil, aj mi to celkom dobre šlo, tak som sa už pochválil, čo by som ešte k tomu... Áno. Ale že potom, že čo... No a potom vlastne také logické, po skončení základnej školy bolo logické teda, že kam pôjdem ďalej. No. A boli dve možnosti. Buď gymnázium, ale my sme bývali blízko Tomášikovej, čo je matematicko-fyzikálna. A odtiaľ vychádzali takí ľudia s takými kvádrovými, kockatými hlavami. Tak som si radšej povedal, že teda kašlem na to, pôjdem radšej na tú fotografiu. Teda s rodičmi sa tak dohodli. Áno, no, oni sa dozvedeli, že na Šupke, čo je vlastne logické, kde sa študuje fotografie na strednej škole, že vraj sa tam fetuje človek. Tak ma tam nechce... A Zdena Studenková to potvrdila. Ktorá tam chodila, že áno, je to pravda. Vážne sme sa o tom bavili a vážne to potvrdila. To ako... Áno, no, to... takže to rodičia povedali nie. Rodičia nie, kam by si mohli ísť ďalej? No, kde tak... ešte? Poligrafia. Poligrafia. To bolo najbližšie, lebo to bolo také, že vlastne si robil obálky časopisov, kníh, fotil na to a tak ďalej. Reprodukčný grafik som. Reprodukčný grafik? Áno, ale moji rodičia boli vizionári, ma prihlásili na túto školu a keď som skončil, tak ten obor prestal existovať na celom svete. Tak tam technologický skok, absolútne, nie? Absolútne, došli tak počítače. Tak ty, keď si to študoval, ešte neboli počítače. Ivo, čo, tedy ešte neboli ani poriadne ľudia normálne. Normálne. Ale neboli. Nie, ale vážne, to boli, my sme to robili všetko manuálne, dokonca však, sádzači dávali, vieš. No ja myslím, tá počítačová grafika, to nebolo nie, naozaj vtedy. Vôbec to neexistovalo, nie. A zrazu, ty si to skončil. A prask, a prask. Počítače. Asi nevedel, čo máš. Áno. Lebo ťa to neučil. No. Takže na herectvo. Takže... Nie, ale tak to bol taký skok, že kvôli tomu, že ja som začal chodiť do toho už spomínaného Bieleho divadla, ano. Ktorom sme sa tiež nestretli. Nestretli, hej. Že som začal chodiť ako z dôvodov skôr také, ako že som si tam našiel dievča. Takto. Ako romantické dôvody to boli. No a tým, že som to tam nejak... Bolo to strašne veľa voľného miesta, čiže som hneď začal robiť hlavné postavy. No, tak som tak logicky prišlo pani Nina Zemanová, ktorá tam vtedy vlastne učila, že či teda neskúšim tú školu. No. A skúsil som. A zobrali ťa. Na prvý áno, šup. Áno. No vidíš to. Áno. No? Andrea Biča na prvého, mňa druhého. Oh, ne. Neviem, čo sa v ten rok dialo. Neviem, ale... kto otváral ročník. Že no, nebudem to radšej rozpýtať. Nie, Pálko Mikulík vtedy otváral. Pálko Mikulík, no. Tak ja si chcel taký komediálny nejaký konečný. Tak, asi. Dlho nebolo na trhu nič. Je to a pekných ľudí, pekných ľudí. A pekných ľudí hlavne, áno. Tak si povedal, Bičan, Dangl, to musíme zobrať. To musí byť, to je modelkovská dvojča. Áno, už v Národnom začali rozmýšľať, čo sa deje, nie? Presne tak, no. Že keď skončíte, že aký repertoár v Národnom... Áno, a nič prišlo. Ale no a po škole, ale ty si bol v divadle niekde, ale že v Košiciach? Bol som v Košiciach v divadle a to bolo strašne človeče zdraviu škodlivé. Na pečenie, áno, to bolo... Ja som pochopil, že musím vlastne odtiaľ odísť, lebo ano. By to dopadlo zle. Nie, že by to dnes dopadlo dobre, ale bolo by to asi horšie. Horšie by to bolo, no. Nevedel som sa tomu tempu prispôsobiť. Rodený Bratislavčan, to nemá šancu. No. Takže tam len chvíľu. Áno. Čiže na to obdobie sa ťa nejdem ani pýtať. Áno, ale to bolo lebo spomienky áno. Žiadne. Tak...
Zážitkov, veľa spomienky žiadne. Aj tuto nie, to je ako, že ja si to tak mažem priebežne. Áno. Ale čiže tam... No, vrátil som sa vlastne do Bratislavy, tam som začal v divadle Gunagu spolu s Karčím Vosadkom. A zároveň dubbingy som začal robiť. No dubbingy to. Párkrát sme sa stretli v dubbingu. Ale aby sme uzavreli to spomínanie nejaké, takže RTVS archív máme. No ale teraz, teraz už SOS. Á, to bolo prvé. To už si pamätám. To bolo prvé. A tejto chvíli je už vedľa mňa Rola. Čau, Brno. Rola, tak ako vždy ideme ťa trošku zmerať. Čo ty na to? Á, zasa pribrala 47 cm. Cože, veď ja toľko nejem. Toto je podľa mňa Guinnessov rekord. Keď to takto pôjde ďalej, tak na konci Star Super Slovensko tu budeme mať automatickú miešačku miesto teba. Vole. No, dáš si? Hm? Čo to je? To sú surové slimáky z Baltického mora. Príma. Hovorím, automatická miešačka. No. Vyťahol si ťa pekné veci. Prekvapený človeče, čo si no, čo tam bolo všetko možné, no. No tak to bola výborná partia, nie? Áno, áno, to bola super partia. To užívali, je vidieť. Veľmi, veľmi. No. To, akože fakt to bolo také, že sme strašne veľa nasviali na tom placi. A to bolo, sú dokonca nejaké zostry, také hodinové našich smiechov len a tak ďalej, no, na internete. No, no. A strašne sme si to užívali, strašne sme sa nasmiali, ale bola to aj práca, akože ťažká zase na druhej strane, lebo na týždennej báze, že ty to bolo veľmi dobre. To poznám. No, týždennej báze, akože robiť humor navyše pol hodinu, tak to vôbec nie. Akože, niekedy aj hodinu. Niekedy hodinu, keď bolo treba. Keď bolo treba, no. Tak už len to preleďme, že čo to bolo všetko vlastne, vieš, čo to boli tie relácie, ktoré si vyprodukoval. No, tak akože začalo to vlastne, ono to... No, tak to môžeme, aj keď to je v inej televízii, ale však je to tvoja práca, takže... Aj to sa priznám, že už sa to tiež úplne nepamätám. Veľa toho bolo. Bolo to relatívne dosť, ale radšej by sa vracal k tomu akože bližšiemu obdobiu, lebo mi vypadávajú z hlavy tie veci. No tak najbližšie obdobie máš, no tak, ale tak tam účinkuješ, to nie je tvoje. Milujem Slovensko, áno, máme milujem Slovensko, tam účinkujem, ale napríklad... Ako... Ale produkuješ s úsmevom po Slovensku, áno, s úsmevom po Slovensku napríklad. To je tiež veľmi, akože to vychádza z toho, že tá partia 4-5 ľudí je ako dobre na seba naviazaná, cestu po Slovensku. Je to veľmi dobrá show. A to teraz bude. A to teraz reálne v tomto, ináč zhodou okolností, keby som tuto nebol v neskoro večer, tak pilotujem lietadlo, s ktorým jeden z nich tam sedí ako stresovú situáciu. Len som išiel sem, čiže som to nemohol absolvovať s nimi. Áno, čiže teraz sa to natáča, sa to bude vysielať čo chvíľa už. RTVS, možno sa to aj vysiela. Vlastne už sa to už vysiela. Pozerajte aj s úsmevom po Slovensku. Tak, no ale si hovoril, že pilotuješ lietadlo. Áno, a to je ozaj. Ozaj. No? Čo on je, normálne má lietadlo? A svoje máš lietadlo? Aj svoje mám, aj. To je také veľké nejaké? No, to je také malé. Maličké? Ja som skromný. Koľko ľudí sa tam zmestí? Ani jeden. Ale... Nie, ako ja teraz mám také dvojmiestné lietadlo. Dvojmiestné? Slovenskej výroby z hodokolosti z Prievidze, tam to vyrába. A to je nejaký ultralight, alebo čo? Ono to nie je ultralight, už je to normálne, klasifikované ako normálne lietadlo. A to je pre mňa také akože vyčistenie si hlavy úplne. Tak to je ale to dlho už robíš vlastne akože ano. Pilota? To je 10 rokov, už to asi bude, no. No. A koľko ľudí sa tam zmestí? Dvaja. Ale no dvaja. No. Hej. No, ale vieme aj také štvore, šesťmiestné. Čiže ty a ešte niekto, jo. Alebo ty a dvaja? A ja aj traja niekedy. No, čo. Ak je dobrá konštelácia lietadla. Manželku zoberieš niekedy? A boli sme spolu. Ale musíte deti nechať doma? Á, aj deti sme brali už. No, no tak natiahňaš, keď je predvohle, nie? Nie. Tak, deti na krídle. O čo pomalšie? Tedy som si požičal štvormiestné, no. Áno. Áno, áno. No, akože, a zvykneme, niekedy dokonca aj kolegov som zvykol brávať. Hej. Aj Čekyho som raz zbral. Nebáli sa? Ale, no, spomínal si na story s Romanom Pomajbom, to je si myslím jedna z takých tých lepších historiek, lebo je ona, musím k tomu dodať dve veci. Na tých letiskách sú štandardne piloti alebo ľudia, zamestnanci, ktorí sú zvyknutí na rôzne veci. No. Na rôzne, čiže oni sú takí znudení na tom letisku. Fakt tam, preletí lietadlo, pristane, kto im je to úplne útrum jedno. Áno. A tí piloti tiež takí znudení. A vždy je tam aspoň 12-14 a tak tam sedia, čo si vystúpi niekto, tak vlastne je to... Není tam moc ani komunikácia, ani nič. A raz som išiel vlastne Romana Pomajba, som ti bral z Liptovského Mikuláša do Žiliny, čo je asi jeden z najkračších úsekov vôbec na svete. Áno. Kde sa to z letiska... To vzlietne, že už pristávaš. Áno, viac menej. Áno. Len cez hory prejdeš, že akéby. No ja som s Romanom vlastne zlietol, a on letel prvýkrát so mnou v živote. A keď sme boli nad horami, tak on si to tak zo začiatku točil. A keď sme boli nad horami, tak som si všimol také polotočiace manévre v jeho toto, aj také chytacie zrazu. A išli sme na predstavenie partičky z hodou okolností vtedy v Žiline. A pristáli sme.
A teraz si predstav 12 týchto znúdených ľudí na tom letisku a tak. A on vystúpil z toho kokpitu, vystúpil, že ja žijem! Ja som to prežil! A začali všetkých obývať tí znúdení ľudia, boskávať ich začal, že kde tu máte nejaký chlast? Tak našiel u nich v šatni nejakú slivovicu. Ano. Všetkých vás pozývam! 12 ľudí úplne zvlášť, prekvapení, neviem čo, vypili si tam s ním, lebo nevedeli, že čo sa deje. On si vypil asi 7-krát za sebou takto. A potom na predstavení on celú dobu rozprával, on takto sedel na tej stoličke vždy a... Ja žijem. To je taký 20-minútový interval. A potom mi rozprával, že on prežil asi najväčší stres svojho života, lebo on si až hore uvedomil, že vedľa neho sedí kolega a nie akože regulérny pilot. Áno. Neveril ti, proste. Neveril ti, že toto... Takže to takým šokom prežil. Mu to došlo, no. Zbláznil sa to. No, tak áno. A odvtedy vlastne... A odvtedy... Áno. No tak prosím ťa, držíme ti palce v tvojej producenskej, aj moderátorskej, aj hereckej, veď ďakujem. Hereček, rôzne relácie, ale tak nemôžeme obísť takú reláciu, jednu tvoju, akože legendárnu, lebo síce sa to vysielalo na inej televízii, ale teraz sa to stále ešte, neviem, asi 12 rokov v Česku vysielalo. Áno, už to bude Partička, pomaly 12 rokov. Áno, no, to je neuveriteľné ináč. To je 12 rokov? Myslím, že 11 je to, 11? Tá pamäť zase, ale 11 je to minimálne, áno, to máš pravdu. A je to neuveriteľné, že takýto program postavený na improvizácii na štyroch ľuďoch vlastne, to je akože čistý fenomén. A v tých Čechách to bol fakt akože šialený fenomén. My sme mali, že 3 fan kluby rôzne a tie medzi sebou fajtovali. Áno, normálne oni, nebude sa s nimi, henty sú svine. A henty, vieš, že oni medzi sebou sa vzájomne, to bolo strašne zaujímavé. To bol úplný fenomén tam, šialenstvo okolo toho. No, tak dodnes super, vlastne. Dodnes, no. No tak ma napadlo, že vlastne však akcia teraz nejaká. Aha. Že by sme si mohli niečo možno, že z tej Partičky zahrať, proste nejakú aktivitu. Aha. Tak je ich tam veľa, no. Tak je, jedna je taká, tam čo je, že emócie, že hráš nejaký príbeh a musíš dodať tomu emóciu. Ja, áno, že sa nám zjavujú, áno, áno. Že sa nám máme emócie, ktoré sú na kartičkách. Mm-hmm. Daná okolnosť je, že sme dvaja kozmonauti, ktorí pristali na Marse. To teraz je také, nie, že sa ide na Mars, nie, jasne, aby sme boli troška také... Každý tam pôjde. Sci-fi, každý tam pôjde na Mars, vieš, a toto. A vytiahneš si kartičku hneď v zápätí ten ďalší a musíš to zahrať. Á, dobre. Už sme pristáli, sme práve na Marse. Áno. Kolega, myslím, že sme pristáli na Marse. Myslím, že máš pravdu, Peter. Áno, Peter. Toto si slúbil manželke, že to som povedal, že keď kamera ma zaberie a bude prenos na zem, že správe sa ako baletka. To sa mi veľmi páči, ano, že to robíš. Ja by som sa ale rád spojil so základňou, čo ty ano na to? Alebo radšej nie. Radšej sa nespájeme s nikým, človeče. Dúfam, že tu nebude. Čo robíš? Dúfam, že tu, počkaj. Čo si, kam ideš? Dám to sem, lebo sa obkádzame, jak debili. Čo robíš? Počkaj, neboj sa toľko už. Dúfam, že tu nie je žiadny mimozemšť. Ja dúfam tiež. Vieš. Čo robíš? Čo robíš? Ja sa vlastne... Čo ja sa vlastne... Treba mi na záchod. Ježiš. Len nie na mňa. Nebo sa. Čak tak to isté. Len nie na mňa. To mám deja vu. Nie je možné, že tu niekde je moja žena. Neviem, tento Mars na mňa pôsobí zvláštne. No, zatiaľ... Mám pocit, že necítim druhú nohu. Máš ten pocit dobre. Čo? To máš za sako, tuto na Mars. Bože, čo sako sa ti moje nepáči? Normálne sako nemám. Jak si sako? Si mohol dať toto sako? My povedali na Mars, ohákli sa na Mars. Vy čo tu robíte? No. Vy ste není normálny hrať tuto na Marse? No. Ty nevieš hádať, alebo čo? Počúvaj, nie som si istý, či sme na Marse. Skôr, mám byť ešte nahnevaný? Sme na Marse! Nervný, však to je to Sme na Marse! Jasné, že sme na Marse! O kto o tom pochybuje, tak ten nemá právo. Choď do p***. Yeah!
človeče, ja som teraz bez kartičky frustrovaný. Čo je? Aj. Ešte mám rád. Dobre. Nemám problém. Mám pocit, že je tu nejaká mimozemšťanka. Mám pocit, že by som mal chuť na grupoidnú záležitosť. Ne, nesmuť, v pohode. Poď, otoč sa, uvidíš. Už daj druhú kartičku. Otoč sa. Dano. Dano, podľa mňa nie sme na Marse. Podľa mňa sme v Bratislave. Nie, podľa mňa sme v Rusku. Dano. Čo s tou mimozemšťankou? A srali úplne, čo? Zobrali sme všetko z lode? Dano, zobrali sme všetko... Hop! Hop! Teraz už máme všetko! Do čoho som to vstúpil? Ja viem, ale je mi to jedno, keď tu mám teba. Sa mi veľmi páči tvoja červená. Vyzerá skoro jak táto planéta. Nejdeme spolu na malý... drink? Mimozemšťanka neodpovedá, napriek tomu, že som do nej zamilovaný. Ideš ešte? Je tam ešte kartička? Ja neviem. Jedna, posledná. Aha. Ter na to!